Začalo to 2. októbra 2002. Muž bol zastrelený pri nákupnom centre v Marylande. Náhodná vražda? Možno. Ale o 90 minút neskôr ďalší výstrel, ďalšia obeť a potom ďalšia a ďalšia. Nikto netušil, kto bude ďalší. Ľudia sa báli ísť do školy, na tankovacie auto, dokonca stáť vonku. Neviditeľný nepriateľ, vrah, ktorý útočil bez varovania, bez zjavného motívu, zo zatienenej karosérie auta. 2 týždne teroru, 10 mŕtvych, 2 tváre zla. John Allen Muhammad a Lee Boyd Malvo. Muž a tínedžer, učiteľ a jeho žiak. Dokonalá vražedná dvojica. Toto je ich príbeh. Príbeh washingtonských ostreľovačov. John Allen Muhammad sa narodil v roku 1960 v New Orleans. V mladosti sa stal vojakom. Prešiel náročným výcvikom. Bojoval v armáde Spojených štátov. Vojenská disciplína a precíznosť ho sprevádzali celý život. Ale pod povrchom sa skrývala hlboká frustrácia. Nevyrovnanosť a bolestné rany z minulosti. Rozpad manželstva, problémy so synmi a hnev, ktorý sa pomaly varil v jeho vnútri. Lee Boyd Malvo bol len tínedžerom, keď sa stretol s Muhammadom. Mladý, zraniteľný, hľadajúci svoj smer v živote. Lee našiel v Muhammadovi otcovskú postavu, nie však zdravú, ale našiel v ňom manipulátora. Spoločne vytvorili nebezpečnú symbiózu. Muhammad bol učiteľ, Malvo jeho žiak. Ich vzťah nebol len o vraždení, bol o moci, o kontrole a zmysle pre pomstu voči svetu, ktorý ich podľa nich zradil. 2. október 2002 Maryland. Na parkovisku pri nákupnom centre bol zastrelený 41-ročný James Martin. Bez varovania, bez motívu. Len 90 minút neskôr ďalšia streľba. Ďalšia obeť, tentokrát vo Virginii. Séria náhodných útokov, ktoré zrazu ovinuli celé hlavné mesto v smrtiacom obkľúčení. Na útoky používali starý čierny Chevrolet. Auto bolo vybavené špeciálnymi úpravami. Strelná zbraň bola namontovaná priamo vo vnútri, umožňujúca útok z diaľky bez toho, aby ich niekto videl. Ľudia nevedeli, kedy a kde zasiahnuť ďalšie výstrely. Stačilo jedno chvíľkové neopatrné gesto a streľba zasiahla náhodnú obeť. Ľudia sa bali výjsť z domu, zastaviť sa na benzínke alebo dokonca výjsť von s deťmi. Školy boli zatvorené, zamestnanci ostávali doma. Verejnosť žila v strachu, ktorý prerástol do hystérie. Polícia bola pod obrovským tlakom. No stopy, tie sa rozplývali ako dym. Každý nový výstrel vyvolával zdesenie, no dôkazy boli slabé. Náhodné obete, zdanlivo bez spojitosti. Vrahovia unikali vyšetrovaniu. Zostávali nepolapiteľní, ako tiene medzi tieňmi. A potom prišla správa, ktorá šokovala všetkých. Na mieste činu sa objavila správa: Som Boh. Vrahovia sa vyvyšovali nad zákon a spoločnosť, ako by boli nepolapiteľní bohovia smrti. Mesto sa zmenilo na bojsko, kde každý bol potenciálnou obeťou. 16. októbra 2002. Po 3 týždňoch teroru sa ozvala nádej. Policajti na odpočívadle v Marylande zastavili čierny Chevrolet. To isté auto, ktoré sa spájalo so všetkými útokmi.
V aute sedeli John Allen Muhammad a Lee Boyd Malovo. Neboli to len dvaja muži, boli to hlavy, ktoré plánovali a vykonávali smrteľný teror. V ich vozidle polícia našla zbrane, strelivo a ďalšie dôkazy, ktorých neodvratne spojili s vraždami. Napriek desivým skutkom, ktoré spáchali, konečne boli zadržaní. A toto bol začiatok konca ich vražednej série. Po zadržaní nasledoval dlhý a náročný súdny proces. John bol obvinený z 10 vražd a ďalších trestných činov. V roku 2004 bol odsúdený na trest smrti. V roku 2009 bol popravený v štáte Virginia. Lee Boyd Malovo bol v čase spáchania činov len tínedžer. Súdy mu udelili doživotný trest bez možnosti prepustenia. Jeho prípad však vyvolal diskusiu o spravodlivosti. Mal byť mladý muž potrestaný rovnako prísne? Proces uzavrel jednu z najtemnejších kapitol modernej kriminológie. No otázky o povahe spravodlivosti zostali. Prečo to urobili? Motivácia za jednou z najdesivejších vln násilia v americkej histórii nie je úplne jednoduchá. John, muž s vojenskou minulosťou, mal osobnú krízu. Rozpad manželstva, hnev, frustráciu, ktorá sa hromadila dlhé roky. Pôvodný plán vraždy sa týkal jeho bývalej manželky. Vraždu chcel zakryť sériou náhodných útokov, aby odviedol pozornosť polície. Túžba pomoci a kontrole bola kľúčová. Pre Johna a Malova to bola hra o dominanciu, pomstu a chaos. Malovo bol mladý, ľahko ovplyvniteľný. Stal sa nástrojom v rukách Johna. Ale aj on hľadal zmysel a smer vo svete, ktorý mu neponúkal nádej. Ich činy boli výkrikom do tmy. Kričali pomoci a o boji so spoločnosťou, ktorá podľa nich zlyhala. Ale zároveň to bola tragédia dvoch stratených duší, ktoré sa navzájom potopili do hlbín zla. Washingtonskí ostreľovači zanechali za sebou stopu bolesti, strachu a nezmazateľnú stopu v histórii USA. Desivé chvíle, ktoré otriasli mestom, no zároveň poučili spoločnosť o zraniteľnosti a sile vytrvať. John Allen Muhammad a Lee Boyd Malovo boli dve tváre temnoty.